Ľudia, čaute od tohto nového videjka. Toto je videjko z Grow Garden. No tak, dneska by som vám chcel ukázať moju záhradu v tejto hre. A bol by som ešte vám chcem povedať jednu vec. Rozhodne dajte odber, like a poprípade nejaký pekný komentár. Budem rád. Ako aj nejaké tipy, ako na farmarenie, jak si to tu mám urobiť a proste ako si to mám zariadiť. A rozhodne dajte ten like aspoň. No tak, toto je moja záhrada. Tu mám nejaké Elder Strawberry. Tu je taká dosť veľká. Ešte aj tu mám jednu v inventári. Takúto. Koľko z 10 by ste ju ohodnotili? Napíšte rozhodne do komentárov. Lebo ja by som jej dal tak 8 z 10 alebo 9,5 z 10. No tak, idem sa pozrieť ešte tu. Respektíve ideme. No tak, tu mám nejaké sugar apple, beanstalky, tu mám lokvat. Na vec, ktorú som veľmi hrdý na tejto záhrade, tak je táto tu Rafflesia. Alebo ešte aj na vec ešte jednu, ale tu mám v inventári, to je táto jahoda, ako som už vám ju ukazoval. Čiže teraz sa ideme ešte pozrieť do shopu, seed shopu sa ideme pozrieť a no, tak čo tu máme dobré? Škoda, není nič, ale možno na budúce bude niečo lepšie. Doporučil by som vám hrať cez updaty, lebo máte tam potom dosť dobré veci v shopu. Jak bol teraz neviem teraz kedy, bol som na update, ale veľmi ma to nezaujíma už kedy bol, tuším, že 2. áno, jak bol teraz 2. update, no tak admin dával veľmi OP stock, napríklad tieto Giant Pinkony tam boli 3, alebo Elder Strawberry 2 a tak, čiže aj Master Sprinklere boli. A doporučil by som vám hrať cez tie updaty a proste tu máme Čecha alebo Slováka Dangles. Dobrá, respektíve ešte tu vám ukážem tie moje burning body. Tu mám taký dobrý, sa nie zdá, ale tento tu je ako dosť dobrý. Sice je malý, ale je dosť dobrý. Aj takisto tu mám 3 také veľké. No, alebo 4. Neviem. Nie je toto veľmi vidno až tak dobre. Tu potom, jak si môžete všimnúť teda, tu mám Meeple Apple, ktoré mi padlo z Zen Seed Packu. Bolo to na posledný deň toho updateu, čo bol ten update. Čiže bol som extrémne happy. A idem teraz sa pozrieť ešte do Gear Shopu, lebo aj tam môže byť dosť dobrá vec. Už teraz po update pridali tie trading tikety a tento Grandmaster Sprinkler, ja mám jeden, lebo bol v stoku, za čo som extrémne rád a dúfam, že aj na updatey bude. Bolo by to dosť dobré. Vidíte, tento tu mám. No tak ešte idem sa ešte tu pozrieť. Ľudia, napíšte mi do komentáru, že čo sa robí tu na tomto evente, lebo ja som vždycky hral Grow Garden, ale nikdy som nestihol ten event prakticky, čiže neviem, čo sa tu robí. Lebo vždycky som sa odpojil, alebo sa mi vybil mobil. No, škoda. Ale môžete mi to napísať do komentárov, že čo sa proste robí na tom update a keď mi to napíšete, budem extrémne rád. No tak ja už by som u tohto videa to aj ukončil, tak rozhodne dajte odber, dajte like a čus!